Ak miluješ dokonalé spojenie sviežých malín a bohatej pistácie, túto tartaletku si jednoducho musíš upiecť. Poď si ju so mnou pripraviť krok za krokom. Do preosiatej múky a cukru pridáme na kocky nakrájané studené maslo. Maslo rýchlo a zľahka zapracujeme do múky, tak aby nám vznikla piesková konzistencia. Na záver pridáme vajíčko, ktoré nám krásne celú hmotu spojí. Cesto si vyveľkáme medzi dvomi papiermi na pečenie a môžeme dať chladiť. Pomocou rafika si vytvorím presný tvar, z cesta si narežem dlhé rovné pásiky a tými vyložím vnútorný obvod formy. Prebytočné cesto, ktoré prečnieva, odrežem malým nožíkom. V ďalšom kroku si pripravíme piškotový korpus s malinami. K vajíčkam pridáme kryštálový cukor a mixujeme na vysokých otáčkach, až kým nevznikne hustá svetlá pena. Do zmesi preosieme múku a zapracujeme veľmi zľahka pomocou stierky. Cesto vylejeme na plech vystlaný pečiacim papierom, rozotrieme stierkou a pridáme maliny. Na prípravu malinového konfitu si v hrnci zohrejeme malinové pyré. Potom pridáme pektín zmiešaný s cukrom, poriadne premiešame a necháme prejsť varom. Pridáme citrónovú šťavu, znovu premiešame a prelejeme do pripravenej nerezovej misky a dáme chladiť. Na prípravu pistáciového krému ako prvé na čokoládu nalejeme zohriatú smotanu, necháme minútku pôsobiť a miešame, pokiaľ sa čokoláda a smotana úplne nespoja. Potom pridáme pistáciovú pastu a zapracujeme. V ďalšej miske si pripravíme mascarpone a šľahačku. Jemne prešľaháme a pridáme našu čokoládovo-pistáciovú pastu, ktorú sme si predtým pripravili. Šľaháme dovtedy, pokiaľ sa všetky suroviny poriadne nespoja. Takto pripravený krém si preložíme do cukrárskeho vrecka a môžeme ísť plniť našu tartaletku. Na spodok tartaletky ide vrstva pistáciovej pasty, ktorá je zmiešaná s chrumkavou palacinkou. Na pistáciovú vrstvu položíme piškotový korpus s malinou, pridáme malinový konfit a cukrárskou špachtlou ho rozotrieme. Do stredu každej tartaletky pridáme jednu malinu a môžeme zdobiť pistáciovým krémom. V poslednom kroku si posypeme naše tartaletky nasekanými pistáciami.